Čaute ľudia, som XX a vítam vás môjho ďalšieho dielu na serveri gameteam.cz. Som tu spoločne s novým hráčom. Ups, počkaj. Maťo 232. Čas neviditeľnil. Maťo 232. Tak pozdrav. Čauky, miauky. OK. Tak a dneska si zahráme nejakú hru, povedz nám akú. Čo ťa tak zaujalo? Vyberaj ty. OK, tak... Mohli by sme si zahrať. Tak dajme tomu masakr, hej. Ja aj to poznám, tam máš také lopatky a to sa musí strieľať. Poď do arény A. Emerald, či... Nie, hviezdičku si presuň k sebe, do inventára. Si tu? Hej, Poď do Ačka, arény A. Jesčinou. Jaké jes? Prečo sa tu niečo vyhodilo? Ne, x-ni to. Kde si? Tu som. Poď do arény A, to je toto. Ja som v tom úplne dobrý. Čakaj, nemôžete hneď zabíjať prvých 5 sekúnd. A to nevidím. Ježiši, tu je Lenov, toho neznášam. Všaký to je hacker. Ja to nevidím. Musíš zabíjať tými lopatkami hráčov, hej. Ok, ale ja tú mapu nepoznám. Vole, veď ja som na tomto serveri. Kúrnik. To čo má? Ne, Lenov tu On ma zabil. Do. Veď tráfaj do ňoho normálne. Tráfam. Práve si tam išiel. Do arény. Kamo, ja ich tu killím jak one. Vidím ťa. Idem za teba. Prečo mám 0 killov? Buďte stále zabijem. Hej, Lenov ma zabil, zasa zabil ho. Počkaj, to sa ťažko zabíja. Hej, on tu niekto prišiel a on má fire niečo tu vole. Áno, to je brokovka, to sa dá kúpiť, ja už mám 40 peňazí. Idem zabiť Lenova. Ja mám 0 peniazy. Aj on tu je. Ja ho vidím, ja ho idem zabíjať. Shit. Tak víš. On ma zabil. Kamo, to je ten... čierne. Kamo, ja na ňo... To je oslepovacie, to keď hodíš taký ten prášok. A slime ball je, myslím, že bomba. Ja mám 0. Hej, gunpowder je one. Čo je gunpowder? Oslepovacia bomba. Flash grenade. Dole. Si henta. Idem ti na pomoc. Kamo, to čo bolo? To TNTčko. A netrafil sa zrejme. Počkaj, ja ho chcem zabiť. Hej, on sa nedal zabiť. Čo, akože Kiliano vám to nenaskočí, že áno? Heal 15. Jo, ja som niekoho zabil. Mám 10 peňazí. Jo, mám grenade. Snajbol. Vole, si tu? No a z tohoto serveru samozrejme Počkaj, idem budeme natáčať viac dielov, hej. No, to je pravda. Ja som sa zabil. Nemal náboje. Ja som debil. A budeme natáčať aj inakšie hry, hráme si masakr zatiaľ, hádam, že vás to bude baviť. Maťo, som tu, pozor! Má bombu, tu je. Aj, dal som tam flash. Kamo, nerob, ja som tu. Nezabíjaj ma, to som ja. Som ja. Hej, ja som čistil za prúba. Kamo, poď, ja ti to ukážem, ako sa to robí. Choď za mnou. Počkaj, ja som spadol. Poď sem hore, tam sú také schody. Ja som spadol. Počkaj, idem hore práve. Kde si? Tak to sa nedá. Ja mám také lagy. Niekto sa doma zabil. 09, to zabijem. Zase mám granát. Kde si? Idem ku tebe. Ty ešte žiješ? Jasné, niekoho som zabil.
Ja ma začali bať. Počkaj, volá mi niekto. Kamarát. Ne, tak mu to nezdvíhaj. No, chcem ešte raz práve natáčať video. Kámo, pôjdu späť do natáčania. Nie, to... Zabil som Lenova, pekne ja. Pekne, kámo, kde zobral Leno drvenu? Mal som taký problém, kamarát sa mi ozval zo školy. Sorry. To nevadí. Ja sa nepýtam teba, ja sa pýtam fanúškov. Jo, zabil som niekoho. Hej, ty mal flint. Čo je flint? Čo je flint? Hej. No čo? Čo je flint? Pri zelenom autíčku. Ale čo je flint? Čo? Čo je flint? Wow, smaj. Ty vole, prečo ja stále musím zabíjať tento flashgun? Prečo? Vidím ťa, oslepovák. Ja mám 13 peňazí. Tak, niekoho som zabil a niekoho zase zabijem. Ne, to som si ho chcel ja zabiť. On tam hodil TNT. Zabil som Ja mám stále tie flash mám grenade. brokovnicu asi. Hej, more zabiť. Ukáž. Mám shotgun, čum. Pozor! Uni. Kamo, Tu sorry. sa ma niekto zabil. Si bol ty? Hej, Si si mi ma stal zabil. ceste. Hej, ja mám diamond pickaxe. Tak to je Shotgun. brokovnica. Ja mám shotgun. Kamo, prečítaj si, ja som XD Star is on rampage. Kamo, Hej, mám granát. Pokiaľ sa spavím na dobrom mieste, tak môžem niekoho zabiť. Počkaj, zadná nátka Londelos. Zabil si ho? Nie, ale mám flint. To je flint. Neviem. Ja aj náboje do AKčka. Ja mám dosť veľa nábojov. Ty vole, zdechni. Koho Ja som som nikoho zabil? nezabil. Niekto zabil mňa. A zasa mám gunpowder. Zabuješ si Leno, zasa on. To kašlo. Maťo, poď tam, ja som tu. Už som tam. Počkaj. Ja idem do toho Ačka. Potom môžeme ísť aj Niekto do dáva inej. zadné vrátka. Ty vole, kto to do mňa strieľal? Ja som niekoho zabil. Zabite! A bum! Som teď. Som sa zabil sám. Juhu, zase mám grenade. Zabil si niekoho? Nie, ale za chvíľku zabijem. Bum bum. Jo, mám kill. Vidím ťa. Niekto ide zozadu. Dali ťa? Či nie? Oslepovák, sorry. Kamo, nič nevidím, zabil. Ten bude moja. Jo, zabil som ho. Pozor, za teba. za tebou, tu, nechaj mi To je to. To je to. Tu. Kamo, on ma zabil. No, nechaj mi ho. Zabil Kamo, len dokonca- on ťa zabil, vieš, aký on hacker? Hacker? Hej, on zabije Hej, mám každého. zase grenade. Poďme na neho. Ja mám granát. Ti nepomôže. Pomôže. Kamo mal brokovku, on ma zabil a ja som jeho zabil. Ha, to To lamba. zabil? Kamo, prečo mám iba 11 kg, vedia už to killíme góny. Hej, ty vole, toto je ako mapa z CSka. Hej, ty vole, toto je mapa z CSka. Všetky to sú mapy z CSka. To je hacker. Že ty bol mňa nejaký zabil, to jeho sa nedá ušutiť. Ja zabil nejaký, mám 1.7. Ja ho idem zabiť. Mám? Aha. Dobre, zabij ho. Budem veľmi rád. Čakaj, zabijem tu nejakého iného. Pomstí moju smrť.
The blue headshot is mine. Hej, ty debil, nezabijeme. Ty jsi mu dal skoro zadné vrátka. Zabil som ho. Vedi. Lenou, tu je Lenou. Ja mám granát. Kde si? Zomrel si? Ne, je tu Lenou. Jo, zabil ho niekto. Dobre, vidím ťa. Nejaký ma zabíjajú. Ja viem, išli na teba som sa mŕtvy. Kamu, videl si to v čete, že is on rampage. Pozrieme sa, koľko na to. Jo, zabil som niekoho. Ne. 10 minút. Už 10? Hm? A veď natočíme 20 minút. To je svý. Lez hore. To ma zabije. Kde si? Keď zomreš, tak poď tu na. Pôjdeme na hločka spolu. Ja mám granát. Dávaj, nechaj sa zabiť. Kam ideme? Do hločka veď. Ja som vášku. Ja tu bojujem veď. No, už som mŕtvy. Poď do D2 teraz vyskúšať. Jo, počkaj. Niekto ma to zabil. A niečo je to D2, vyskúšam. A to je Counter-Strike mapa. Ukáž? Jo. Kde? D2. Počkaj. Ako sa mám dať preč? Lobby? Nie, Kam ideme? zabij sa. D2. Ja som sa zabil. Arena D2. A kam mám ísť? Je to D2. Mám dať lobby? Nie, veď normálne si na tom shotgune a tam máš portál D2. Teraz. Ešte si debil. Tam máš, si na tom masakri. Das, hej, som na tom masarku. No a choď do portála D2, si tu? Das, som tu. Hej, vidím ťa, už si tu. Som tu. Vidím ťa, čau. Čau, kámo. Ja mám Hej, killing spree. zozadu. Ja mám killing spree, nechaj mi ho. Killing Speak? Pum. To je dobrá mapa, ja som to hral, ale hrali sme to iba so snežnými gulami. Kámo, ja už mám rampage, vieš, mne to tak napíše, vidíš, is on rampage. Nechaj mi, ja si chcem tiež znovu zabiť. Nezabijaj ma. Ja nie. Je tu niekto invisible? Asi ten tam zdrhá, kámo. Ja nikoho nevidím. Lámka, poď sem. Lebo ty si išiel inou cestou. Počkaj, niekoho tu vidím. Kámo, niekto ma zabil. Hej, kamaráde, ja idem niekoho. Hej, teraz poď do DR-ky. To čo je? Ty Kámo, vole, nemen stále mapy. chalán, to čo je? To čo je? Počkaj, idem si dať kill. Mám kill. Kámo, to je nejaká kuchynka. Hej, ty vole, ja tam ešte nie som, ja ešte hrám. Poď do DR-ky. Ja tu mám brokádu. Pre teba aj pre mňa. DR-ky? Teraz. Kam mám pre teba aj pre mňa brokátku. Daj Broxu, chcem. Daj mi Broxu. Čo si ja? Sorry, tu máš. Ne, ja tu brokátku nemám, niekto mi ju čorko. Pozor, pozor. To čo je motika? Ja mám toto AKčko, Hej, mám AKčko. A ja mám AKčko, len Nemám ja mám do toho combat iba, ja do toho nemám náboje. Ja mám 3 combat shotguny. Hej? Aha. To si nechaj. Nevidíš? Vidím. To čo je tá sekerka? Zabil. Ja chcem tú sekerku. Uhni. Prosím ťa, stráž mi Hej, veci. zober tú sekerku, kam. Počkaj. Už tam idem. Kam mám nejakú sekerku, kamo? Kamo, ja som videl vnútri. Čo je to nejaká No, sekerka, kamo? pekný. Ja som zase do solde. Koľko to má minút? Neviem. To máš jedno, nepozeraj minúty. Keď sa nám to bude skončiť, tak to skončí. Jo, zabil som kill, mám
15 minút, už to môžeme ukončiť. Počkaj, dáme ešte aspoň 2 kola. OK, jak myslíš? Aby sa diváci na nás nehnevali. Ať OK. Preto robíme to pre Hej, nich. mám brokovku. Hej, vole, ja som 10 sekúnd. Aj náboje do AKčka. A kačko je čo? Motika. Ja som videl jedno, ako má motiku. Počkaj, práve chcem ísť von. Kamo, ja Ako sa dá mám kupovať? brokovku. Ako sa dá kupovať? Kamo, chceš brokovku? Hej, počkaj, musím ale najskôr Kamo, ísť. pôjdu tam, kde je to umývadlo. Bože, ja sa zabijem. Pozri, kde som, ja som úplne hore na tebou. Som mŕtvy. Kde si, kamo? Mŕtvy. Hej, chalani. Kamo. Kde sú Hej, ostatní? nechod do nikoho, nechod do nikoho. Prečo? Hej, som dole. Daj mi broxnúť. To som ja. Ne, ja ti dám AKčko. Tu máš AKčko. Ale ja nemám naboj. Dám ti. Daj naboj. Dík. Vole, ja ideme. AK-47. Dobre, mám kill. Hej. 22 smrti, ale 8 killov. Je 29 kg, 16 smrti a ja by som mal mať viac z tých kilov. No, sa ti to niekedy nespočíta. Koľko máš tých broxner? Jednu. Kráľ, škoda, že nemám. Celé raz broxňov ako s AKčkom. A s AKčkom neviem. Ja za kačkom dozviem. Když to nikto není. Tak už to môžeme ukončiť. Poď, Počkaj, ukončíme to ešte zabijem. súbojom. Počkaj, kto to strelal? Hora niekto. Ne, to som nebol, niekto ma zabíja. A mňa. Hen tam, nejaký cheater z hora. Kurník. Na koho mi dojde náboje? Kamo, shotgun. To Bolo netreba. mne dojde náboje za chvíľu. No, dobre, tak poď. Kašli na Ja som ňu. dead. Ja niekto zabil. Ten zora. No dobre, tak poď do lobby, ukončíme to. Som v lobby. Počkaj, ja som tu na. Ako z portálu. No. Neveď poď normálne lobby. Tu poď. Tu som tam, kde sme začali natáčať. No, dajme tomu tamto, ukončíme, no. Tu na poď, tu. Počkaj, mám strašné logy. No tu. OK, tak. Lúči sa s vami Slenstar a Matej. 232. Vidíme sa pri ďalšom dieli, nezabudnite dať like, odbery a Komentár.